Tomáš je buď choreograf alebo majiteľ tanečnej školy. Vy to nevidíte, Tomáš je jednoznačne súťažiaci v lukostrelbe. Dúfam, že sa Tomáš natíraš, lebo si svetlý typ, keď si veľa vonku. Ja všetkých, čo vidím takto, ako vyzeráš ty, teda okuliare a taký uhladený. Ja si myslím, že ty si ITčkár. Serus ITčkár! Ale tebe Vlado pripadá ako ITčkár. Ja úplne najväčší ITčkár. Vlado vyzerá ako hacker. Poznáme ho zo slovenského showbiznisu. Nie. Športovec. Je to olympijský šport? Je to olympijský šport. A také, že je krasokorčulovanie. Opýtaj sa, či je veľmi mladý. Je to mladý človek, áno. Inkognito. V pondelok o 20:40 na Jojke.